Mesto oslovuje okrúhlých jubilantov a novorodených Martinčanov, s ktorými chce tieto významné okamihy osláviť. Detaily prezradí naša nasledujúca reportáž. Ak ste koncom minulého roka oslávili okrúhle narodeniny v poženanom veku, mesto chce o tom vedieť. Jeho výzva je tak možno smerovaná priamo na vás. Mesto Martin by chcelo vyzvať všetkých tých, ktorí od októbra 2018 oslávili okrúhle jubileum 70, 75 rokov, 80, 85 rokov a viac, aby nám o tom dali vedieť. My sa postaráme o slávnostné prijatie. Výnimkov nie sú ani tí, ktorí v druhej polovici minulého roka prišli na svet. Aj v tomto prípade chceme mesto tieto okamihy patrične osláviť. Takisto by sme chceli vyzvať všetkých tých, ktorí privítali do rodiny najmladšieho člena od septembra 2018, aby nám o tom dali vedieť a my veľmi radi uvítame najmladších Martinčanov medzi nami. Mesto Martin bude organizovať niekoľko osláv pre jubilantov a takisto uvítaní do života. Ich konkrétne dátumy nájdete na webovej stránke mesta Martin. Vážda. Záujem, stačí nahlásiť matričnému úradu v Martine. Potrebné tlačivá sú k dispozícii na stiehnutie. V prípade, že o uvítanie do života, respektíve o slávnosť pri príležitosti životného jubilea máte záujem, musíte vyplniť žiadosť, ktorú nájdete na webovej stránke mesta Martin a takisto aj súhlas, ktorý odovzdáte príslušnému pracovníkovi mesta Martin. Všetky informácie s konkrétnymi dátumami a všetkými žiadosťami, ktoré potrebujete odovzdať, nájdete na www.martin.sk. Postup pri oslave významného jubilea či narodenia dieťaťa môže niektorým pripadať trošku komplikovaný. Mesto tak však musí postupovať kvôli ochrane osobných údajov. Mesto Martin musí rešpektovať všetky platné právne nariadenia a jednou z nich je aj GDPR, respektíve zákon o ochrane osobných údajov. A preto sme sa od januára 2019 rozhodli zvoliť tento postup.